Ale możesz. A tu ku komu? Jawilakowa. Janka Jawilakowa. Specjalny chirurg, normalnie ma. Hej, to jest angiolog. Ona jest kluczowa. Taka młoda żeńka. Mówiłam, że jest tak. Oba tu mnie pojednała, oba tu mnie pojednała. Ja widzimy, że ci nie robimy tak, że a to już mu góry ja się jeżdż na Brusylę, uczytą rok mu ten. Hej, hej, jasne. A to co złe to nie robię. Że ci na znamienka ci podniesz? Tak. Pod jednym, ale nie wiem, nie widzimy. A nie, bo to ci rieszy nie kto inny znamienka, a to tylko znamienka ty kogni. Kożny. Kożny, ale chirurg. Nie. Kożna miała 4 taką liniczką, mi len vyštrpla. A jedno som mala takto vypukla, takto som mu prišla bola rezať. Máme kožná pivka? Nie, prišla som na vyšetre, bola som tu odbornej, poslala do mňa kožné. Ona povedala, tieto maličké mám, to nevidela som si nakoľa, toto mám vybe. Ani mi povedala, ale... Ale toto vám nemôžem, obiehajte sa na chirurgiu. A táto, ani nie Júka, len tá bola známa, Danka. Som sa kúpala a hovorím, daj nepočúvaj ma, že chcem sa nejako objednať. A ona hneď, choď, a hneď mám odbreda. Zoberi vzorku a ti potom o 2 týždne, že či máš... Ja som v Košici, No, ty si to mala na tvári, nie je to niečo iné. Ja som mala celé tu, na krpci, ale mám ešte plavé. Aj tebe aj bijam, bitka má tu, na krku. Hej, som videla minula. Tam ty češem, tak sa nie je. Dobrá kosačka, ale musí byť malá plavička. A v Košiciach lepšie mi to urobili. Hej, tu. Ja som mala len jedno, že mala som plavé. Ja som veľa mala. A práve včera som stretla túto. Bekarovo? Žanetu? Žanetu, hej. A pozerám, že na tvári mala také ďačové. Hej, tak, to bola Janka Latkova. No, dobre, mala. Babka, ani nevidno, že to tu kleli zboku. Presne. To tu nič, zabrať rukavicu a... A odnova, on kolečka. To vždy koleko. Víte bordo, tak sa stále by nás tu. No, jak ty to aj nevidíš? Zdielal si ten gris. Nie, aký je koleko? Práva, jaká je. Jaká šikovná. Lievance robila, ako sa volali? Lievance. Lievance robila včera. Ako? Nájdi si na internete. Halušky sa chcela učiť dať, ja ho, no a dobre, na budúce dneska mi máme čas. No, Lievance. No, kúkaj, halušky už by to, ale... Čo si to zmiešam? Nie, ale tak... Myslím, že palacinky a lievance sú ťažšie, čo si nejaký rozmýšľuješ. To mi príde ľahšie. Múku, vajíčko, celú, zmiešaš na sadu. Keby si znala, aké ja som halušky navaril. Dobre, maličky. Betonárka. A čo, on tak zlatý bol, že... No nie, si to, čo vám nechutí, a my sme unieta. A ono chutná. To sa nedá jesť. Ja napríklad recepty nemám, ale ja jedno zjedný. Ja jedno dám, jedno dám. Lepšie držia, nie? Také sú, hej, také tu držia. Ale tiež mám. Podľa toho, jak dlho varím. Teraz som aj upratovala, tak už či dlhšie sa povarili. No to také tu. Taký roz... Také mazľavejšie sú. Poď sa tu pozrieť, koľko tu je mravčej kobijani. Ideš sa pozrieť? Poď sa pozrieť, majú domček. A čo, vy vystačí? Idem do Košic? Aj tak, je to do Košic. Ukáž babke, ukáž babke. Ideme. Nie, ja som unavený. Veľa poviem. Dostaň ešte po... Poď pokosiť ešte, že si ho viac navedí. Poď. To je naša barbárka, ako to ešte vedno. No kto je? Kto je tento netvor stesňavý, detko? No, dobrá, ukáž.
Jak ty to tam 190? Nie, pozera. Dziecko pozera. Okay. Lebo kto tam może mieć oczy w tej flaszy? Jakiej flaszy? Ja nie wiem. Pozeral są, ale jakiej flaszy? Kto ta naszła? Ja opita naszła flaszku. Iśla si nać flaszku z palenku. Jaj. A widz zahla, tam boli oczy vo flaszki. A ten ja som myslel, že to jed tam bol. Nie, a ten netvor zo zadu prišiel, ukázali len pláž, nie? A potom ju našli utopenú. Tu babka by, to tých mravcov, tú vodu by to... Ja ešte ja. Nemáš tam veci na prezlečenie? No, nemôže ísť tam. No, čistý. No. Pane, máš synárečky potom. Mami, mám dve. Do mestoviska sa potiahať, alebo ti tam bobku budeš milým kopať. Kde sú tie vrátce, Martí, tu? No. To sú Martí tie vrátce. A to nie vytopí z vody. Hej, tam. A kde je vytopí z čo si? Hej, tá. Oni si zrobia inde. No, tá čo? Vidíka, jak to tam. Pozor, tam je maliny. Tu máš bebe. A ja hody nie je bytka. Čo? Tašku ti vrácam. Tak si nám kompoty dne doniesla. Ona už zapomla. Tu som kúpil tieto sačky, je na smeti tu. No, vidíš. Tu asi už ty. Stačí taký kruh, keď máš tu dajaké železo, ohni ho. A len tak daj si priolož a toto daj tam dole. Tu sa dá, koľko sa nazbiera, Kde má babka? Babka, kde má lopky takto, ty kosa? Ona chce to tú veľkú. No, a teraz? Dobre ti to ide. Také, len po, a ja také kupujem, hej. Čo? Vidíš, čo tam je? Vidíš, len... Či to pustí, neznam, no ale tam. Tu tak to hodím, len tak. Tu tiež. A to by som sociál vyhádzal, nikto nepoužíva. Ani doma netreba vám? Nie. To čo s tým budeš robiť? Kuch to ti každý dáva, to jedine, že... Dám to tým, čo idú na tomto. Jak sa volajú? Na tržnici, čo predávajú kvetky. Však im im. Tak, budem ja nošiť do tým. To je drahé. Я говорю, не могу.
poznú Bianca a Romeo. Na škelo ja tam vody naľal už. On už aj z toho zamarzlo. To asi vymrazilo naozaj. Hej, to ja nedal vodu v zime. Ja som teraz na jar tam ľal vodu. Krsna, chytaj loptu. Ej, kľudne som nevedel. Ручку. Видишь? Вот чего-то пишешь.
Ай-яй-яй! Кулю-кулю! Daj, kde sú bedni. Ale ona ich asi má, Marta. Ja mám v aute, ale auto ty nemám. To sú také, hej, narcisy. To sú rôzne druhy. Pozri na fotbalistku. Si pána. Dobre, Bianka, dobre. Aha, ty chceš, dobre. Tu je lopta, Bianka. Bianka, poď sem. Poď
tomu nahrada. Papi! Papi! Tak ti spaljuju klaski, nje? Tak, nje. Tu je fotbal, Bianca. Tu je loptička. Tu máš. Tak hrala. Hej, som tak pekne hral. Tu už hráša bude, Braňo. To však známe. Nedu ukazoval. A pršalo fajne, vieš. Áno, aj pršalo, ja som polial. Keď nepršalo. Tu je loptička. Poď. Mili, šnurku si zavia, že tam chodíš. Tam musíš takto. Bianca, kde si? Čo? Čo? Hopa, dobre. Hopa, dobre. Ku Bianke, no? Ku Bibke. Kopni. To čo robíš? Vysoko dáme. Vysoko. Vysoko! Nie, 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 tak nie tlaj ručky.
Pozor, bo tam kamienie sú. Tam sú kamienie, že sa ti nešmykne. Tu sú kamienie, pozri. Vidíš?